sme tam veľmi dobre s pomocou počtov od roku 2004, to znamená niečo viac ako 15 rokov už táto tradícia v našej škole je. A vďaka tejto dlhovekosti patrí oslava svätého Mikuláša k najstarším tradíciám spojenej školy Juraja Heniša. Každý rok jej predchádza zodpovedná príprava, ktorá končí až 6. decembra ráno, keď všetci účinkujúci ladia posledné detaily pred odchodom do jednotlivých tried. Čaká ich totiž vyčerpávajúci celodenný program. Nikomu z nich to však nevadí. Študenti postupne navštevujú každú učebňu v škole a spolužiakom ponúkajú zmes hovoreného slova a ľudových piesní. Samozrejme nesmú chýbať anjeli a čerti, ktorí budia najväčšiu hrôzu. Majú totiž právo zamazať všetkých uhlím. V centre diania však stojí svätý Mikuláš. Ak si myslíte, že ho všade vítajú s otvorenou náručou, ste na veľkom omyle. Často to vyzerá, ako keby niektorí študenti mali dopredu pripravený plán obrany. Ale nebol by to Mikuláš, ak by sa aj v takejto situácii nevynašiel. Minuloročný Mikuláš však nebol úplne bez problémov. Dokonca to v istom momente vyzeralo, že sa ho vôbec nepodarí urobiť. Áno, trošku to vyzeralo, že nebude, aj keď herci a teda anjeli, čerti chceli samozrejme Mikulášovať, ale hudobníkov nemáme, takže týmto aj pozývam všetkých hudobníkov, aby možno na budúci rok viac podporili, ale podarilo sa to. A k výzve zakladateľky tejto tradície sa pridávame aj my, aby sme o túto jedinečnú akciu v budúcnosti neprišli. Alexandra Voľanská, televízia Gimoš.